Takže čaute, zdravím vás u druhej časti z nášho Skyblocku. Ja už to zase nahrávam tretíkrát, lebo prvýkrát mi nešiel mikráč, druhýkrát mi to nejak sekalo a tentokrát to natáčam už na ostro. Tak ja som hovoril vtedy, že chcel by som podostávať tento ostrov a ak by nám zvýšil nejaký cobblestone, čo ho máme zatiaľ iba stack, tak by sme sa slabo vidíte, lebo nejak mi to blbne. Včera som to mal na normál, dneska už to mám na short a nejak to čudné to je, nejednoducho. Neviem, čím to môže byť. Dúfam, že nespadne, lebo už by sa mi to znovu nechcelo rozostavovať, čo sa mi stalo v druhej časti, že som spadol s kyblíkom. Tak tu už radšej ani zverejňovať na internet nebudem, na YouTube teda. Čo ja by som teraz? Vidíte, to sú to lagy. Dám si to na ten tým. Na tú najmenšiu, keď už musím byť taký šupak. Sranda by bolo, kebyže mi teraz voda zamrzne, čo sa aj práve stalo. To bolo nedomyslené. Teraz sa modlím, aby som sa spavnul na... No, super. Neviem, čo mám na toto povedať, už sa mi to stalo druhýkrát. V prvom, či v druhej časti som spadol s kyblíkom, takže som musel na novo začať stavať ten ostrov. V tejto časti som spadol a spavnujem sa mimo ostrova. Takže niečo dodať. Ak tak mi dolu do komentárov napíšte, čo by som mohol natáčať. Všetko okrem LPčka zatiaľ. Na to hnevám, lebo Skyblock hrám rád. Dobre. Dávajte dislajky a tak. A aj lajky, ak chcete. Aj odberíky. Čauko.